Davina sa dostáva do veku, keď ju začínajú zaujímať chlapci. Čím menej viem, tým lepšie. Tobias a Davina sa poznajú už dlhšie. Vymenili si číta romantika. Sestru nespustíš z očí, je to jasné? Shania, pôjdeš s nimi? Pasujem ťa do role Sherlocka Holmesa. Musíme nastúpiť do lanovky. Skús zariadiť, aby sedeli vedľa seba. Dohoda. Prečo tu Moje nervy, neviem, čo mám robiť. Hambím sa za Davinu. Celý čas sa hrá na blondiavú chudinku. Ale prečo? Čaká, že Tobi ju konečne chytí za ruku. A čo robí on? Nič. Davina sa napokon rozhodla, že vyskúša adrenalinovú hojda. Ale poviem ti, išla tam len kvôli Tobimu. Bol to úžasný pocit. Podľa mňa je do teba až po uši. Davina si počínala výborne. Bojím sa, Výšo. Vôbec to nebolo vidieť. Ale áno, bolo. Nie. Davina, to bol kompliment. Ako tam ideme? Aut. Môžem ísť s tebou? Jasne. Prečo si za každú cenu chcela ísť s Tobi? Nie, len som sa chcela povoziť v jeho aute. Sledujme to nadšenie na tvári otca dospievajúcej dcery. Ani sa sem nepozrie. Na fleku ma klepne Pepka. Čauko. Čo robíš v aute? Odtiaľ som ťa videl zvonku. Ako k tomu došlo, že Davina sa ocitla v Tobiho aut? Pila všetko preto, mohli byť aspoň na chvíľu sami. A už chápem. Naozaj som mu nepovedala ahoj. Sme len kamoši.